Išla som jak totálna fúria. To si robíš srandu? Kto čekať v diaľnici? Adrenalín. Jak vyblutý rezanec. No čo pacient? Povedz domov. Karma. Čaute ľudia. Čaute, vítajte pri mojom blogu, pri mojom druhom blogu, ktorý mal výjsť o dosť skôr, ale chcela som si posledné dni leta poriadne užiť. A tak sa aj stalo, takmer každý deň bola nejaká party, nehovoriac o tom, že som mala toho toľko v práci, že... Ale sme tu. Hey, it's me. Čo to je? Čo pretekalo v noci? Alebo WTF? Asi hej. Akurát predvčerom to bolo premaľované. Celé toto plátno. Noci bola taká búrka, ja som sa vôbec nevyspala. A najhoršie na tom je, Ježiši Mária, že sa mi takto dneska nedarí. Ja som bola hore od 3. do 4:30. Ideme na Grape. Musím všetko poriešiť v práci, dneska mám ešte toto nafotiť a pridať. Viete čo? Je 2:30, ja som teraz prišla do práce. Normálne som dneska stala ľavou nohou, keď som si uvedomila, koľko je hodín a jak ja vlastne nestíham. Takže tak, dúfam, že vy sa máte dobre. Ale outfitík mám takýto pekný dneska. Aspoň outfitom som sa to snažila vyžehliť. Ideme urobiť tieto čiapky, jedna bude pre mňa, jedna bude pre Sašku. Preto, že festivalový dress code na tohtoročný Grape je Mirror Mirror. Mám tu takúto čiernu a potom tu mám trblietavú, že to bude taká strieborná. Brutál! Už som trošku skúšala a nejde to dole. Normálne to nejde dole z rúk, takže som našla nejaké rukavičky. Tu sú 3, 4. Ideme na to. Toto je pre teba. Ideme najprv túto čiernu a idem na tú škaredšiu, na tú Saškinu čiapku. Tuto si nechcem zničiť, tá aj celkom stala. Tak toto akože halo. Tak som dala na to ešte predtým taký jak primer. Fit check. Ide moja. Wow! Tie rukavice boli fakt dobrý nápad, lebo kebyže toto mám umývať z rúk. Ďakujem, neprosím. Dobre, takže návod. Dobre si čítať návod až potom, jak to použijem. Mám úplne, že kreatívnu kameramánku. Duha! No, takže prvý nástroj sme nechali vyschnúť. Ideme na to. Som zvedavá na tie trblietky. Ó, to je trošku dosť strieborná. Ale pekná strieborná. Rozmýšľam, či aj shield. Ale asi hej. Máme celé trblietkové mobily. Nohavice. Nové. No prosím pekne, večný problém s predĺžovačkami. Mám iba 2 krátke na túto pištol. Poď. Už je nástroj vyschnutý. Vyzerá to takto krásne trblietkavo. Idem to prelepiť a idem dať shield na čierno. Wow. Teda, toto je výsledok. Zavodla som vám natáčať, jak to lepím. Lepila som to tou pištolkou, ktorú som vám ukazovala na začiatku. Môžete mi napísať, že či sa vám páči a či by ste boli odvážni si toto obliecť na festival. Po festivale mám čiapku takto vystavenú na mojom minuloročnom výtvore na tejto smrtke a vyzerá spolu podľa mňa úplne, že super. Ešte ideme nakúpiť také blúdky na festival. Pekné? Beriem koberček a dám ho pred karavan. Strašne krásny. Strašne som chcela tento vankúš a je práve zľav. Beriem si svoj toaleťak a idem si kúpiť. Ešte, že mám Sašku, lebo ja úplne zabudám natáčať. Saška mi skôr pripomína. Však tu natúč. Ideme natrhať kytičku, aby sme mali na stole na Grape. Lebo ja mám rozbité tie podrážky. Jasné, rozbité podrážky. Ty si mrmláš dačo. Á, toto je pekné. Tak z nejakého hororu tu vyzerajú tie zábery. A
kravičky. A nechoďme zase úplne hore. Uj. Veď čo? Veď poďme domov. Ani sa bojím. Čaute ľudia. Kutička je hotová. Takto sú pripravovačky v plnom prúde. Maroš tu niečo ešte takto majstruje. Chudáči sa trápi sa. Idem rýchlo spať, lebo zajtra zaspím na tréning. Saška, ty už spíš? Dobré ránko. Som prišla práve do fitka, troška iba 5 minút. Idem si dať tréning, držte palce, nech to zvládnem. Už mám po fitku, utekám domov sa pobaliť. Dnes som cvičila ruky a úplne ma tak bolia, strašne sa mi šoferuje. Práve nám spadli na diaľnici pedalboardy. I want to break free! Fakt akože masaker, urvalo sa nám lánko, ale vďaka Bohu nikto nebol akurát za nami. Takto utekať po pedalboardy na diaľnici je celý adrenalín. Takto stojíme. Vyzerajú byť ešte aj pedalboardy, celku odpadnem, ale hlavne, že sa nikomu nič nestalo. Oni to fakt prežili, štvičky odlomené, pooškierané, prelomený trošku, inak nič, funkčné. Ja neverím! Vám musím ukázať tieto lánka. A tak toto je pretrhnuté. Maroš, ukáže, jak sa to trhá. No proste takto sa to pretrhlo. No ty koky. To by sa nemalo, nie? Nemôžeš takto. Maroš, čau. Takto sme to pozliepali. Great. My to už dotlačíme. Možno sa aj pobijeme. Tak poďme na to. On rádiš a ja nad ránom o 5. A to čo si hovorím? Si uťahol jedno koňarov? Hej, to zabiť? Ideme asi ďalej, nie? Sa mi odlepilo oči. Nie, drží to. Dobre, takže wow, kľudne. Ahoj Lauren, vítaj na Grape, ako si to tu zatiaľ užívaš? Teraz tak predýchávame a tešíme sa na ďalšie koncerty. To je dokonalý outfit. Na akého interpreta sa najviac tešíš? MAT3. Aby si zaspievala kúsok? No way. Sorry. Sme v karavane. Prišli sme 5, ale nejak sa nás nazbieralo a už sme možno aj 15. Tak si užij ešte Grape, ďakujem krásne za rozhovor. Práve sa deje svadba. Predstavujem vám snúbencov, ktorí požiadali o uzavretie manželstva. Nevesta Katarína. Veď poď! Toď! Rýchlo! No poď, nejak to nejde, Saši. Akože kľudni sa. Tuto niekto opravuje auto a my sme hneď vedľa. Tak ja idem končiť. Čaute. To Laura nikam nedaj, tak čaute. Ahojte přátelé, ideme práve na Malalatu.
Počkaj, kúsok ti. Deň druhý, Maroš, jak sa máš? Výborne. Dokonca je to si grape? deň tretí. Deň tretí, no. No, dnes to vybuchne. Ano. Náhodou príde MAT3. Dúfam, že príde. A ideme teraz nafotiť tam ku plachtám. A ideme na pivo, ku karavanu, do sprchy a začína večer. Zhruba pred pol rokom vydali naše prvé EPčko, ktoré sa volá Život končí, keď máš 13. Tu sú nejaké texty Marka Fischera. Do starej pieky ťa zabalí. Kto to ste poslal na festival vety? Môžeš otrieť. Takto tu chillujeme po festivale. Chceme ísť domov, ale strašne dlhé rády sú vraj, tak to idem čeknúť. No nič, po festivalujeme ešte. Do nemocnice. No čo, pacient? Ideš si po infusku, po grape? Dúfam. A to si ešte nemá? To čo iné. Oni mi robili teraz EKG a tu práve vygrál. Potom mi tu čo dali. Teraz musia čakať na výsledky, lebo mi mali dať magnésko. Oh my god. Deň druhý po grape Saške bolo zle od rána, mala točeky v hlave. Nejak som to pripisovala tomu, že je unavená, pretože ani ja som sa necítila nejak dobre. 3 hodiny spánku každý deň počas 3 či 4 dní bolo dosť náročné. Večer mala pocit, že sa jej to zhoršilo, pichalo ju pri srdiečku. Tak som volala mamine, že čo si o tom myslí. A samozrejme vystresovaná mamina povedala, utekajte na pohotovosť. Mala celkom v poriadku výsledky. Po magnézium sa jej zlepšilo. Ja som si vydýchla, aby som celú noc nestresovala, že či je Saška v poriadku. Čo sa nestalo, chodila som ju celú noc kontrolovať. Budila sa každé 2 hodiny, že či Saška dýcha. Ráno som vstávala o 7, pretože som mala tréning. Bola som tam, jak vyblutý rezanec. To si robíš srandu? Nie. To som sa mala viac nastylovať. Strašne sa teším. K tomuto, že som takto vyletela, predchádzala hádka. Mala som potom ešte pekné výčitky svedomia. Išla som jak totálna fúria. Zrazu tam bolo auto. Môžete vidieť na tom videu karma. Keď budem lepšia. Išli sme ho rovno dať umyť a idem vám ho ukázať. Jaké je krásne. Ideme dať dole strechu. Vieme, kde sa to dáva dole? Netuším. Wow! Mám celkom rešpekt na tom jazdiť, takže ja idem na tejto našej poldodávke späť domov. Maroš odšoferuje toto autíčko. Ja musím nabrať ešte odvahu na toto šoferovať, lebo nechcela by som to ošuchať, keď je také krásne. No, to nevie ísť pomaly, tak pozor. Dáš si kávu? Hey, it's me. Tomu, že som dostala auto, chcem ešte povedať, to je z našich spoločných peňazí, že si nemyslíte, prosím, že som nejaká zlatokopka. Ale aj tak to berem ako dar už len preto, že tomu venoval toľko času. Ja sa do aut až tak nevyznám, viem, že chcem kabriolet strieborný a BMW by bolo fajn.